Križovatka Ustianská, Slnečná a Jána Hloubika. Táto križovatka je neprehľadná. Bolo tu navrhovaných viacero riešení. Jedno z riešení bolo dať sem vyvýšené prechody. Na tento prechod aj na tento prechod. Osobne zvyšuje to hluk, na hluk to aj tak všetci nadávajú. Ja si myslím, že možno by to chcelo riešiť buď trošku ináč. Všetci by sme na nej chceli mať pravdepodobne kruháč, ale sú tu dva dôvody, prečo tu nie je. Jeden je, že je tam súkromný pozemok a druhý je táto plynová skrinka za mnou. Je totižto problém tento kruháč na tomto mieste nakresliť. Jaké teda riešenia nám zostávajú na tejto križovatke? Pozrieme sa spolu na križovatku z pekného pola. Deti zo školy prichádzajú na túto križovatku, ktorá je neprehľadná, komplikovaná, ťažko prechodná. Tuto prechádza veľa detí každé ráno, ktoré smerujú ďalej a idú do školy. Pri škole majú semafor, tuto ho nemajú. Ako by sme riešili túto situáciu? Jeden z návrhov je kruhový objazd, ďalší návrh je vyvýšený prechod. Zatiaľ ešte nikoho nenapadlo dať tam klasický semafor na signál, aby deti mohli prejsť cez túto križovatku bezpečne na druhú stranu. Pozeráme na zdvihnutý spomalovač. Riešenie je také, že auto spomalí, ale keď sa na to pozriete v praxi, tak automaticky zvyšuje hluk, čo ste práve počuli. A druhá vec je, že tie autá za tým spomalovačom automaticky zrýchľujú zrovna na prechod na pekné pole, čo nie je moc dobré, keďže tam chodia deti do školy. Takže aké máme možnosti? Spraviť kruháč, ktorý by musel byť priechodný pravdepodobne až niekde tu, aby mal väčší rajd a aby sa obišla plynová skrinka. Druhá možnosť je spraviť zvýšený prechod, bude z toho viacej hluku a nie všetky autá to zrovna spomalí. Tretia možnosť je dať tam semafor na signál, alebo ešte možnosť, ktorá by sa vám určite nepáčila, to je zmeniť hlavnú cestu. Niekomu by sa páčila, niekomu by sa nepáčila, povedzme to tak. Jaký názor máte vy? Prosím, povedzte do komentára dole. Ďakujem veľmi pekne a prajem pekný deň. Už pri tej téme a idem cez ten parčík, tak tuto by sa zišli pred kostolom nejaké lavičky na posedenie. Mne sa osobne najviac páči toto riešenie. Ťuk a odchádzam.